Dobry dzień. Pozdrawiamy Silva Pacanowska. Dobrze, Stefan, gdzie się ma? Kromka. A no mama. Jesteście rodzina, spokój? Nie, za minutę, tyle. Wygląda jako zjawa, ale to mamy. Tak, macie, tak do jenia, tak? Ta parada, ma raz opowiadać, jak się dzieci bawią, wydają, tak, to... Nazwaliśmy to taka przyrodzona sensibilita, bo ci dzieckiemu sprawanie, tak to wiem, rozhadnąć, że... Schoda. No. Ta cisa. Zaurem? Nie, nechajte otvorať, nech sa vetra. Poďte, prosím, tuto do mojej kancelárie. A pekne kresia toto desi. Hej, to všetko, oni tu. Talentované. Detičky sú veľmi dobré v srdiečku. A co, deci? Jak to ide? Tak poďte tam do mojej kancelárie. Jej, a to je môj Dušanko, manžel. Á, poznáme ešte. Áno, Dušan. Ešte poznáme ho. Co? Jak? Ako ti ide, Dušanko? Dobre. No poďte. Tak, a toto je Albinka, pani učiteľka, to je Števo, náš nový vychovateľ. Albinka je veľmi pracovitá. A co toto majstruje ten chlapec pri tej braničke? Joj, to meco. To on zasa sa vidličkou pokúša fabku otvoriť. To je fabka? To je fabka. Fabka je slabá, to má otvorené raz, dva, dajte tam kodovací zámok. Napáľa už to má. Hej, mladý, stoj, stoj! Kde ho chytáš nazad? To čo, mladý? Ja viem, že sa ti tu nepáči. Počkaj, kde ho chytáš? Znáš, že to tu nemáš rád? Kúkaj, tu hodzí vyšší mi ono. Ja sem plakať, tu si sadni. Ako, čo to máš? Jak myslíš, že by si ďaleko s tým došol, ha? Ja si to ešte neviem zavierať. Dobre, ukážem. Chce to naučím, dobre? Dávaj dobrý pozor teraz. Uzol. Tak to prevlečeš. Kľúčka. Šup, hotovo. Díky. Za málo. Prečo to rozvedujete? Budeme trénovať. A keď sa znova pokúsiš utiec, tak ja ťa znova nájdem. Rozumieš? Nájdem ťa kdekoľvek v Trebišove. Dokážem nájsť tú najzakopanejšiu myš. Čo myš? Dokážem nájsť mravca, ktorého tam myš zjedla. Vieš, kde ho nájdem? V jej črevách. Takto vyberiem tie čreva, jak tie šnúrky a nájdem tam toho mravca a zapúčim ho. A mravec bude, že hej, myslíš, že nenájdem teba? Dobre, neplač. Dobre. Trénuj tie šnúrky, nauč sa to viazať. A keď to budeš vedieť, tak prídeš za nami vnúka, dobre? A povedz všetkým ostatným kamarátom, čo som ti hovoril. A keď akoho z nich, čo jemu napadne, že by ucekal, tak bude hej. Jasné? Lebo ja som dobrý už tevo, hej? Ja dokážem mať rád, jak málo kto. Ale ma nezmôžeš nasrať. To jedno nasereš, tak budem jaký? Zlý. Zlý. No, trénuj šnúrky, jasné?